Stanovili vám diagnózu obličkové kamene. Ste v šoku, pýtate sa, prečo sa to stalo, keď máte pocit, že sa stravujete normálne a čo teraz robiť. Odpovedám na vaše otázky. Mnohým ľuďom sa zdá, že sa stravujú normálne, v skutočnosti to však tak nie je. Tu je 5 potravín, ktoré podporujú tvorbu obličkových kameňov. Červené mäso, vnútornosti a udeniny majú veľa purínov, hladina kyseliny močovej rastie a kryštály sa usádzajú v obličkách. Tučné mliečne výrobky ako syry a smotana pri nedostatku vody a horčíka vedú k tomu, že sa nadbytočný vápnik ukladá v močových cestách. Špenát, čokoláda, orechy a varená cvikla obsahujú veľa oxalátov a práve z nich sa najčastejšie tvoria kalcium, oxalátové kamene. Sladené perlivé nápoje posúvajú acidobazickú rovnováhu a zvyšujú záťaž na obličky. Káva a alkohol spôsobujú dehydratáciu, soli sa koncentrujú a ľahšie kryštalizujú. Čo môžete urobiť teraz? Píte čistú vodu rovnomerne počas celého dňa, znížte množstvo soli a skrytého cukru, pridajte do jedla horčík a draslík, podporte pravidelnú činnosť čriev, aby mala stolica stabilný rytmus a nezvyšoval sa nadbytok oxalátov a zaradíte viac chôdze počas dňa. Pripravil som vyvážené menu, ktoré pomáha chrániť obličky pred kameňmi a podporovať črevá. Napíšte do komentára slovo menu a ja vám ho pošlem v súkromnej správe.